Má čínska metafyzika a Feng Shui niečo spoločné s tvojim bankovým účtom? Čo ak ti usporiadanie stola, neporiadok v PC či zlé načasovanie nevedomky brzdia tvoje investičné rozhodnutia? Dnes sa o tom porozprávame s Monikou Zaďko Štanclovou, zakladateľkou platformy a aplikácie Feng Shui Zdravé bývanie. Linky nájdete dole v popise. Monika učí ľudí aj podnikateľov, ako prakticky využiť energiu priestoru a časové cykly pre reálny úspech v živote a biznise. A čo je top, bola to práve ona, kto ma vtedy nakopol k založeniu tohto kanálu. Dnes spojíme svet čísel so svetom priestoru. Pozrieme sa na to, ako robiť potenciálne lepšie investície. Sledujte až do konca a dozvieš sa ako na to. Monika, vítam ťa u mňa na kanáli. Začneme hneď na rovinu. Môj kanál sa volá Investovanie pre začiatočníkov a väčšinou tu riešime čísla, grafy, tabuľky a fakty. Keď moji diváci počujú slová čínska metafyzika alebo Feng Shui, mnohým to pravdepodobne naskočí zdravá skepsa. A čo by si odkázala človeku, ktorý uznáva len čistú logiku a pýta sa, čo má spoločné energia s investovaním peňazí? Ďakujem, Martin, za pozvanie aj za predstavenie. No, čínska metafyzika, ktorej sa venujem už 15 rokov, nie je o žiadnej nejakej viere alebo nejakom duchovnom, by som povedala, tak smere, ktorý si mnohí ľudia spájajú práve s takýmito vedami. Je to naozaj veda, ale pretože je to metafyzika. A tí, ktorí sú skeptickí alebo ľudia, ktorí tomu veľmi neveria, ja sa im nečudujem, pretože častokrát je prezentovaná metafyzika na portáloch, na sociálnych sieťach ako niečo také duchovné, spirituálne, ale naopak je to staré čínske umenie, ktoré je používané viac ako 7000 rokov. Metafyzika zahrňa viacero techník. Nie je to len o Feng Shui, ale má viacero techník, ktoré my využívame ako taký Wi-Fi router na to, aby sme sa napojili na tú správnu energiu. Takže nie je to o náboženstve, nie je to o tom, že potrebujete niečomu veriť, je to o tom, aby sme sa napojili v správnom čase, boli na správnom mieste, na tú správnu energiu, ako keby ste sa chceli napojiť na nejaký Wi-Fi router, ktorý vám pomáha aj v časovaní, priestore a s inými technikami, ktoré napríklad ja používam v metafyzike. Mnoho ľudí si pod Feng Shui predstaví len nejaké presúvanie nábytku, vešanie nejakých zvonkohier alebo nejaké kupovanie sošiek, žabiek s mincov v ústach. Predpokladám, že tvoja práca v Akadémii čínskej metafyziky alebo ľudia to poznajú inak ako Feng Shui väčšinou, je o niečom úplne inom. Povedz nám teda, ako to v skutočnosti je. Áno, ako som spomínala, Feng Shui je len jeden druh z čínskej metafyziky, jedna z techník, ktorá tiež zahrňuje viacero techník, ktorá poníma priestor. A samozrejme, ľudia to majú najčastejšie spojené s nejakými žabkami, červenými stenami, nejakými mincami zavesenými niekde na dverách, aby mali možno že šťastie, bohatstvo a úspech. Najčastejšie takto je to prezentované a túto techniku alebo takéto, by som povedala, New Age Feng Shui, ako sa to nazýva novodobo, priniesli v 68. roku na západ a by som povedala, že to je taký skôr marketingový ťah alebo biznis na ľudí, aby trošičku viacej predávali. Takže je to marketing aj v tomto ponímaní. Pretože čo sa týka tradičného Feng Shui alebo tradičnej čínskej metafyziky, tak ako som spomínala, jedna z techník je viac ako 7000 rokov stará, konkrétne Feng Shui má viac ako 4000 rokov a je to práca s energiou Qi. Mnohí z vás to určite počuli, aj tí, ktorí možno, že nie sú v metafyzike zdatní, ale vedia, že je tu okolo nás nejaká energia. Ako som povedala, môžeme to prirovnať k takému Wi-Fi routeru a ten náš domov, ten priestor, v ktorom bývame, pracujeme, či už je kancelária, byt alebo dom, má svoje ústa domu, tak ako my používame naše ústa na to, aby kvalitná energia cez živiny pokrmy prechádzala k nám a vyživovala naše telo a dokázali sme tvoriť, rozmýšľať, mať nejaké také lepšie nastavenie, tak dávame telu takú kvalitnejšiu výživu, tak aj ten priestor práve pracuje s týmito energiami. Takže nepotrebujeme sošky, ale potrebujeme vyváženú kvalitnú energiu, ktorá vstupuje do priestoru cez tie ústa domu alebo kanceláriu a podľa toho, aká kvalita vstupuje do toho priestoru, následne takú energetiku my v tom priestore môžeme využívať. Či už máme jasnejšie myslenie, vidíme lepšie príležitosti, máme viacej možností, ktoré vieme v živote využiť, ako keď napríklad niečo blokuje
tie naše ústa domu, priestor, v ktorom bývame, napríklad nejaké úzke chodby, malé chodby, zapratané priestory, tým pádom nedokážeme vyživiť tou energiou či ten priestor, a to sú techniky Feng Shui konkrétne, tak potom samozrejme tí ľudia nemajú až takú vitalitu, energiu, možno také jasné rozmýšľanie, odvahu konať, alebo možno ísť aj do takých investičných nových príležitostí, hlavne nových vecí v tomto rýchlom uponáhľanom svete, pretože tá energia je takzvané zablokovaná. Nedokážu využiť ten potenciál. Takže nie Čiže je to aj ten priestor im môže buď pomáhať, alebo škodiť. Samozrejme, buď to pomáha, alebo to škodí. Škodí to tak, že je napríklad nevyvážený priestor zaprataný, zaplnený rôznymi vecami. Tak ako keď máš pohár a keď tam naleješ veľa vecí a chceš tam ešte dať vodu, tak už nemá priestor, ani tá energia, keď máme naozaj veľmi veľa okolo seba vecí, a aj nepotrebných. Tým pádom máme preplnený ten priestor a tie príležitosti, možnosti, ktoré by tam mohli aj prísť z tej ústa domu, to energia tam nie. Takže keď to máme nedostatočne vyvážené a nedobrú kvalitu, tak by som povedala, tak nám môže skôr škodiť. A to je únavou, nevidíme tie príležitosti, ako som povedala, ten potenciál a naopak, keď to máme pekne harmonické vyvážené, nie cez sošky alebo nejaké obrázky, ale cez kvalitnú energiu, tak naopak nám môže veľmi pomáhať a prosperovať a vyživovať aj nás, aj náš priestor a všetkých ľudí, ktorí tam bývame. Takže Ja tak. môžem povedať, že my sa už poznáme pár rokov, preto aj mne si veľakrát pomohla aj s priestorom, ale aj s nastavením vecí, kedy sa správne dejú. Ty sama si bola z jedným tých impulzov, prečo ja som vlastne založil tento kanál. A naša každoročná debata viedla k tomu, že ma nakopla začať. Chcem sa teda spýtať, či aj vieš využiť vlastne u ľudí, alebo ako u mňa si využila to nejaké postrčenie cez nejaké nástroje z metafyziky, alebo si len videla nejaký potenciál? Áno, samozrejme, metafyzika, ako som spomínala, má viacero techník alebo viacero odnoží a jednou z nich je aj čínska astrológia. A to je práve fantastická vec na to, aby sme videli takýto potenciál, ako som videla u teba. Ale samozrejme, to je spojené s takouto intuíciou, že pri tom rozhovore, keď sme sa rozprávali, si mi hovoril o nejakých plánoch, nejakých tvojich víziách, nejakých projektoch, veciach, ktoré chceš urobiť, tak samozrejme to nadšenie a tá otvorená myseľ a tá energia, ktorú si mal v sebe, ma viedla k tomu, že aj cez ten rozbor, ktorý sme robili, ako každý rok robíme spolu osobnostný rozbor na základe techniky Bazi, čo je vlastne čínska astrológia, takzvané 4 piliere osudu, ale musím vás upozorniť, že my nepredpovedáme budúcnosť, ani neveštíme, že čo sa stane, ale Určite ukazujeme to nie je potenciál. že kedy nakúpiť, alebo kedy predať, alebo kedy spraviť správnu vec. To človek nikdy nevie, musí sa do toho pustiť a ako aj s investovaním, aj to je také, že rizikové, ale možno ty vieš usmerniť, že kedy je na to správny čas začať alebo s tým pohnúť, čak? No presne tak, že vlastne na základe toho potenciálu, ktorý vidíme, ja môžem povedať, že nie len z dátumu toho človeka, z toho narodenia ako z tvojho, ale aj z dátumu toho momentálneho roku čínskej astrológii vieme predpovedať, ako sa budú aj trhy, finančné trhy, kryptotrhy alebo celá finančná situácia správať, pretože sú určité aspekty, elementy, ktoré keď napríklad absentujú alebo sú veľmi vysoko, tak ukazujú na rôzne pády, prepady a to som aj vlastne v mojom veľkom webinári na rok 2026 na ohnivého koňa spomínala, že práve takéto... Máme rok ohňa, toho roku je ohňa až dosť. Aj v investíciách sa to správa trošku divoko. Áno, a práve to je to, že vlastne to som ako keby, ono to nie je, že predpoveď, ale potenciál toho, ako sa ten rok bude správať. Divoko, nevyspytateľne, veľmi veľká volatilita, hej, že tie trhy vybehnú, padnú, ale oveľa závažnejšie bolo, že v tom prvom polroku bola veľká pravdepodobnosť, že budú dosť padať kryptomeny. 40 až 60% pokles rôznych komodít. Hej, a my vidíme, že sa to naozaj deje. Hej. Keď sa ty v tomto smere pohybuješ v investičnom, tak sám vidíš, že ktoré oblasti, či už investičné pozemky, zlato alebo iné, alebo fondy, ktoré ako padali, alebo kryptomeny. A my vidíme tu obrovský nepomer, ako to bolo a veľmi veľké kolísanie. Zapričinuje to aj ten rok toho ohňa, toho veľmi silného ohňa, lebo oheň je transformačný element, ktorý dokáže transformovať veci, ale zároveň nám ukazuje tú nevyspytateľnosť
práve na tých trhoch, tie veľké výkypy. Preto je veľmi dôležité potom pozrieť na ten osobný rozbor, ako sme pozerali aj u teba, alebo ako pozerám na iných klientov, že či naozaj ten rok má ten človek do niečoho ísť, má niečo začať, má možno niečo nakúpiť, má niečo predať a kedy má byť oveľa viac opatrný, pretože by mohol napríklad veľa stratiť. Hej? Tam sú tie aspekty, ale vždy sa bavíme o potenciáli. Nebavíme sa o tom, že kedy vyhráš Bavíme sa o nejakých veľkých veciach. Myslím, že aby ľudia správne rozumeli, nie je to o tom, že teraz mám nakúpiť akciu Apple, teraz je možná vhodný čas investovať, alebo kúpiť, predať nehnuteľnosť, alebo takýto veľký globále sa bavíme, že nie je to taká rada, že teraz nakúp to, alebo to sa proste nedá. Nie. Pokiaľ by som sa ťa mohol opýtať, aj úspešné investovanie je z obrovskej časti aj o psychológii, o tom, či vlastne človek dokáže udržať emócie na úzde a nepanikáriť. O tom sme už mali aj podcast o psychológii pri poklesoch trhu. Ako vlastne z pohľadu Feng Shui dokáže nejak prostredie, v ktorom žijeme alebo pracujeme, ovplyvňovať náš vnútorný pokoj alebo robiť nejaké finančné rozhodnutia, ako sa týka vlastne priestor a financie? Áno, určite priestor je jedna z častí, ktorá ovplyvňuje, ako človek bude reagovať. Ako som spomínala, kedy ten priestor harmonický, vyvážený, má dostatok energie, tak človek má oveľa jasnejšiu myseľ, vidí príležitosti, je viac taký stabilný v sebe a keď prichádzajú takéto aj rôzne výkyvy alebo možnosti, tak oveľa, by som povedala, ľahšie, samozrejme sa vie rozhodovať, ale oveľa s takou väčšou rozvahou, s takou jasnosťou. Pretože, ako sa hovorí, usporiadaný priestor, usporiadaná myseľ, tak to potom úplne dáva iný zmysel a iný rozmer toho, ako ten človek reaguje, keď je možnosť niečo buď kúpiť alebo predať. Či to je naozaj emocionálne a ľudia, ktorí majú veľmi slabú energetiku alebo slabý priestor, nevyživený, tak by som povedala, že má slabú výživu alebo podvyživený priestor, tak tí majú práve také obavy, strachy, neustále kontrolujú aj tie trhy a všetko, že proste či to padá a sú nervóznejší a robia veľmi veľa chýb, pretože sú v tých nízkych, tej špirále, tej energetickej veľmi dole a tam práve ich ovplyvňuje tá energia nepriaznivo, ten priestor, v ktorom napríklad oni pracujú alebo robia takéto činnosti, rozhodnutia, ktoré robia v živote. Ten priestor sa dá nejakými úpravami spraviť vhodnejší alebo lepší na tú prácu aj na život. Samozrejme, že ty máš na to nejaké techniky, ktoré pomáhajú ľuďom. Také jednoduché veci, ako úplne najzákladnejšia vec je, keď chcem pracovať a mať priestor, ktorý ma vyživuje, tak potrebujem mať okolo seba poriadok. Ono nie je tu úplne dôležité, že by sme išli teraz búrať steny alebo prerábať nejaké veci, ale uvedomiť si, čo okolo seba máme. Ak ja chodím domov alebo vraciam sa domov, buď z práce, alebo aj pracujem a teším sa domov, že sa vlastne teším, že konečne prídem domov, lebo sa tam oddychnem, tak viem už úplne laicky povedať, že ten priestor je kvalitný, vyživený a že ma podporí. To znamená, že tam netreba vôbec nič meniť. Ale naopak, ak ja sa domov neteším napríklad z práce, alebo keď pracujem z domu, som veľmi rýchlo unavená a proste nemám takúto jasnosť v hlave, to znamená, že je potrebné si upratať, hlavne tam, odkiaľ ten človek pracuje, a pozrieť sa, čo ho obklopuje. Pretože najväčší problém je, že ľudia majú okolo seba veľmi veľa neporiadku a tým pádom majú zlé rozhodnutia. Ten priestor nás ovplyvňuje. Nie je vhodné úplne pracovať napríklad v spálni, keďže spálňa je skôr jínový priestor, kde chodíme spať, oddychovať, relaxovať, načerpávať energiu. Mala by to byť prispôsobená, tmavšie sklá, pokojnejší priestor, nič rušivé. Naopak, ak pracujeme napríklad z domu alebo chceme využívať priestor, aj kanceláriu, tak potrebujeme mať tam viacej svetla, potrebujeme mať priestor, žiadne nejaké rohy. Úplne nevhodné je, ak pracujete pod šikminami, pretože to je veľmi stiesnený priestor, oveľa menej energie. Stoliky napríklad nad pracovným stolom, veľa ľudí má stoliky, poličky rovno hranou idú na čelo. To znamená, to sú úplne malé veci, ktoré keď človek
môže upraviť a nestoja veľa, tak zistí, ako sa ten priestor aj nadýchol a tú energiu načerpal. Takže áno, dá sa takými aj malými trikmi, ako som povedala, že popozeráme si ten priestor a v prvom rade teším sa domov, som rada doma, alebo rád doma, alebo naopak je to na facku, ako sa hovorí. Dnes veľa ľudí investuje a pracuje z domu, ako sme hovorili, na tzv. Home office, pozerajú do monitorov od pracovného stola, ako si vravela v spálni alebo aj v obývačke. Aké sú najčastejšie chyby v usporiadaní tohto miesta, ktoré nám podvedome spôsobujú stres, únavu alebo nejaké zatemnenie mysle, keď máme robiť nejaké dôležité rozhodnutie, ako napríklad kúpa bytu alebo ako hovoríme o začať nejaké investovanie? Niektoré veci som už spomínala, že nie je vhodné teda pracovať zo spálne, z postele. Veď najčastejšia chyba je, že ľudia si nevytvoria taký naozaj pracovný kútik, ak pracujú aspoň hodinu, dve denne z domu. A ak pracujú naozaj že na home office alebo pracujú viac, tak je veľmi dôležité mať takýto pracovný kút v priestore, ak je to možné, mať samostatnú izbu, keď je to dom, mať normálne vytvorenú pracovňu a usporiadať ten nábytok tak, aby ste videli na dvere, mali pevnú stenu, aby ste mali veľa, by som povedala, takého jasného svetla, tej yangovej energie, ale nie veľa rušivých predmetov, že by ste napríklad nesedeli medzi oknom a dverami, že tam je veľmi silný taký energetický prievan. Toto je najčastejšia chyba. Alebo že ľudia sedia v nejakých takých tmavých miestnostiach, malých niekde pod schodami si vytvárajú nejaké pracovné priestory, ako som spomínala, nejaké rohy, police nad hlavami a rôzne šikminy, ktoré sú najčastejším problémom toho, že potom človek nevie jasne uvažovať, má skreslené predstavy, má väčší strach, ísť aj do investícií, nerobí správne rozhodnutia, bojí sa konať, keby konať nemal, lebo tá yangová energia tam nie je a nie je dostatočne vyživený tým priestorom, kde by teda ten pracovný stôl z home office mal mať. Ako hovoríš, ten uprataný priestor sa rovná uprataná hlava. Presne tak. Existuje vo Feng Shui, keď sa pozrieme z pohľadu tých investícií, existuje niečo ako taký konkrétny sektor hojností alebo financií v byte? Ako ho môžeme nejak podporiť bez toho, aby sme museli, prerábať steny alebo búrať dom alebo robiť nejaké závažné presuny v byte? Ono všeobecne sa ukazuje, v priestore si vieme namerať dva sektory, ktoré sú všeobecné, ale ono to je potom veľmi individuálne aj podľa človeka, typu a tak ďalej, ktoré sa považujú za sektory, ktoré sú prepájané s energiou financií alebo takej príležitosti väčšie. To neznamená, že keď tam budete sedieť pracovať, že vám tie peniaze prídu. A najčastejšie je to juhovýchod, ktorý je spájaný s financiami a potom sever, ktorý je spájaný s biznisom a s kariérou. Ale vždy hovorím, že je veľmi dôležité pozerať aj ďalšie vrstvy, lebo my napríklad vo Feng Shui nemá len jednu techniku, hej, že to je ten priestor, že kde mám ten stôl usporiadaný. Tam je naozaj potrebné viacej vrstiev tých techník použiť, takých aj jednoduchých, ako som povedala, že pozrieť na tom juhovýchode, čo mám, aký tam je sektor, či tam nemám náhodou vecko, alebo tam nemám chodbu zapratanú, tak môže spôsobovať stagnáciu financií. Ale pozor, nepotrebujete zatvárať dekel na vece, žiadne peniaze vám nebudú unikať, to je taký mýtus. A taktiež na severe je potrebné, aby ten priestor bol dostatočne otvorený a funkčný, ak teda pozeráme z pohľadu jednotlivých sektorov. Ale je potrebné naozaj pozerať aj na viacero iných vrstiev. To znamená, že nedá sa to tak úplne povedať, že tento sektor alebo táto časť prináša hojnosť a tam teraz budem sedieť a budem bohatý, alebo vyhrám športku, alebo uvidím nejaké fantastické investičné príležitosti, lebo to by bolo veľmi jednoduché. Je to len taký vhodnejší priestor na kde môžeš pracovať, alebo vlastne keď robíš niečo s financiami, alebo aby ti to prinášalo peniaze, ale nie je to záruka istoty. Skôr by som sa potom ešte zameriala na to, že každý človek, ako som vravela, máme svoj dátum narodenia a podľa neho máme také životné číslo. Ono sa nazýva, že GUA číslo. Nie je to naše šťastné číslo, je ich 9, ale práve na základe zistenia, to sa dá krásne úplne jednoducho vyrátať na internete cez kalkulačku, životné číslo z roku narodenia, aj z dňa a z hodiny, keď nevieme hodinu, nevadí. Ukáže nám naše životné číslo a tam podľa neho
pozrieť sa podľa toho čísla, napríklad keď je GUA číslo 9, tak to patrí juhu a to je môj osobný sektor, či ho tam vôbec mám, lebo osobný sektor je spájaný s osobnou silou a energiou, aj vnímať tie financie úplne inak. Aj učiť sa, vzdelávať sa, vidieť tie príležitosti. To znamená, ak ten osobný palác alebo sektor chýba v tom priestore a u každého je iný, od 1 do 9, ako som spomínala, tak práve to môže tiež oslabovať ten potenciál a vidieť tie možnosti príležitosti alebo konať, keď je nejaká príležitosť. Lebo buď tam chýba, alebo tam je nejaká zaprataná miestnosť, alebo tam schodište. To znamená, že my vieme, že ten daný dom, ten daný priestor, v ktorom bývame, nie je úplne najideálnejší na to, aby nás podporoval v tých investičných veciach, správnych rozhodnutiach, v nejakej kúpe, lebo buď máme strach, alebo nemáme vedomosti, alebo vôbec tie príležitosti na investovanie ani nevidíme. Ľudia si to veľakrát ani neuvedomujú, že ako vplýva aj priestor, alebo to, čo je okolo nich, na ich nielen financie, ale samozrejme, ako je to aj zdravie a rodina a tak ďalej. Moderný investor funguje iba na digitálnom svete. Peňaženky, brokerské aplikácie, neustále maily, notifikácie. Dá sa princípom čistej a harmonickej energie aplikovať aj na naše digitálne prostredie. Čistí si napríklad ty nejak plochu na počítači alebo v telefóne, aby ti neblokovali nejak pozornosť, alebo tak to vlastne odfiltrovať? Úplne s feng shui technikami to nemá až také spoločné, ale keďže my vieme, že je to stará čínska veda a mám skvelého učiteľa, ktorý je najlepší na svete a prepája už aj tie moderné situácie, aj tú modernú dobu s tou čínskou metafyzikou, s tým poznaním. A samozrejme, že ak máme zaprataný stôl, hej, že keď proste aj keď je človek, ktorý pracuje s domom, má tam množstvo šanónov, zapratanú plochu, napríklad množstvo projektov pootváraných, množstvo mailov, nevyčistené schránky, tak samozrejme to berie pozornosť, odvádza a oslabuje tú energetiku človeka, lebo my potrebujeme vedieť, že ako sme sa bavili, že nielen priestor nás ovplyvňuje, ale my máme 3 také úrovne. Energia človeka, energia zeme a energia neba. A toto, keď je prepojené, samozrejme potom sa to prejavuje aj okolo nás. Takže keď máme ten priestor zaplnený, ten telefón preplnený, mailovú schránku zaplnenú, notifikácie nám stále vyblikujú, tak energiu či človeka to rozrušuje, lebo to je ďalšia alebo jedna z vrstiev a tým pádom je nepozornejší, roztržitejší a unikajú mu veci. Takže tam sa môžeme baviť o energii či človeka, nie priestoru feng shui, ale som vravela, že má to viacero vrstiev a viacero technik. Že ako sme sa rozprávali pri investovaní, za prvé záleží aj na priestore, ale druhá veľmi dôležitá vec v investovaní je vždycky čas, alebo načasovanie, kedy robiť tie správne veci, alebo kedy je lepšie začať s investovaním, alebo začať nejakú vec a kedy nie. Záleží to vlastne na tom timingu. Čínska metafyzika, alebo viem, že systém bázy alebo Qi-Men pracuje s cyklami času. Dokáže nám analýza nejakej tej osobnej energie napovedať, kedy je pre nás osobne priaznivé obdobie na nejakú expanziu a riskovanie alebo investovanie a kedy je naopak lepšie sa stiahnuť a byť konzervatívny. Lebo ja viem z osobnej skúsenosti, mne si veľakrát poradila, keď som robil veľké veci, nie, že keď nakupujem nejaké ETF alebo akcie, tak to je veľmi diskutabilné, kedy to spraviť. Najlepšie je nakúpiť si a čakať. Ale keď človek kupuje napríklad, ako v mojom prípade kupuje alebo pridávaš byt alebo nejaké veľké veci, viem, že je lepšie, keď to robíš v správnom čase, ako keď to robíš v hociakom čase. Viem, že to u mňa fungovalo a u ľudí, ktorí si vyberali náhodný čas, niekedy to nefunguje až tak dobre. Takže skús nám povedať, že ako je to s tým. No určite, pretože ako som povedala, že máme to prepojenie toho neba, človeka a zeme, tak ďalšie také prepojenie tej energie je, že konáme v správnom čase, lebo máme napríklad zámer. Hej, ty si mal zámer, alebo ľudia, alebo moji klienti majú zámer, že chcú napríklad kúpiť nehnuteľnosť alebo predať nehnuteľnosť. Hej, takže my máme zámer. Vieme, ako to urobiť, chceme to urobiť, ale je veľmi dôležitá tá tretia
časť a to je, kedy to urobiť. To správne načasovanie. To je ďalšia z techník, ktorá sa nazýva, že date selection, výber správneho časového vplyvu na to, že kedy je najvhodnejšie tú nehnuteľnosť alebo nejakú tú komoditu predať alebo kúpiť. Pretože byť v správnom čase na správnom mieste, vidíme, že máme také deň dobec a že niekedy sa nedarí a práve na toto používame tie techniky, ako sú časovanie alebo technika DSERY, date selection, to sú také názvy naše, samozrejme na základe človeka, pretože my vieme, že máme svoju osobnú mapu, BADZ, a máme aj ročný vplyv nejaký, ten koník nám priniesol nejaký potenciál a niekomu nie je úplne najlepší tento potenciál tohto roku priniesol a varuje ho v niektorých veciach, že by nemal ísť do veľkých investícií, možno, že nakupovať takúto nehnuteľnosť, lebo tam je väčšia strata, alebo mohla by byť strata, väčší sklon k tomu, že ho môže niekto nachytať alebo oklamať, nedá si pozor na malé písmenka. To znamená, že pozorňujem na to, podľa toho jeho osobného rozboru, že či tento rok je vhodný na to, aby išiel do takýchto veľkých, samozrejme, kúpy domu, predajú nehnuteľností alebo iných takýchto veľkých dôležitých vecí, podpisovanie zmluv a tak ďalej, v správnom čase na základe jeho energetiky a napríklad, že si je celkom podporný rok, tak poďme super, pozrieme sa ešte mesiac a deň a vyberieme, hej, viacero dátumov samozrejme Že nie je to univerzálne, že pre Nie. každého, že tento rok je vhodný na investovanie, tak hurá, všetci investujeme. Nie. Týka sa to, že špecificky to musí byť spojenie človek, rok a zámer. a zámer, aby to fungovalo. Čiže musí sa to tak vyselektovať, pre koho je čo dobré, áno. Že neplatí to tak všeobecne alebo univerzálne. Áno, ja by som to tak na takom úplne laickom príklade povedala, že napríklad človek chce si napríklad vziať hypotéku. Tak najskôr je jeho plán, že chce na bývanie peniaze. Potom je akcia, že ide do tej banky a pozisťuje si informácie. Hej, že či teda mu dajú a tak ďalej. To znamená, že tam tiež je určitý postup. Nie len tak, že ráno sa zobudí človek, beďte do banky a dajte mi úver. Hej. To znamená, že takisto to funguje aj v metafyzike. Mám nejaký zámer, mám nejaký cieľ, mám nejaký plán a idem v správnom čase robiť tie veci a tým pádom je to prepojené a tá podpora tej energie je lepšia. Hej? Ale zase aj v tom čase, hej? Že či naozaj ten rok je pre toho človeka vhodný na takéto veľké investičné rozhodnutia. Lebo pre niekoho Ale tiež môže... platí, že ten človek preto niečo musí spraviť. Ako vravíš, že to, že je pre teba vhodný čas a ty nič nespravíš, tak sa nič neudeje. Ako keď si hľadaš partnera a ty nič nerobíš, tak si partnera nenájdeš. Áno, alebo aj tak, že dobre, ty chceš robiť, máš nápad, ale nemáš na to prostriedky, pretože si nehľadal možnosti, lebo nemáš, je napríklad výborný rok na to, že by človek išiel investovať, on aj chce, ale nemá na to prostriedky, lebo napríklad nemá vedomosti, nemá informácie a preto hovorím aj mojim klientom, že aj ak je vhodný čas pre toho človeka a on to aj chce, tak potrebuje sa naučiť od ľudí, napríklad ako ty, alebo od ľudí, ktorí sa venujú takýmto záležitostiam a nie len tak sa rozhodnúť, že ráno, že ja vstanem a idem tieto veci, lebo Monika povedala, lebo mám dobrý dátum. Veľa ľudí chce, ale nechce sa učiť. Čiže proste bez toho aspoň minimálneho nejakého vzdelania, ale že vieš o tom niečo, keď nevieš o nejakej platforme, nevieš, čo sú základy, tak nedá sa pohnúť. Tiež hovorím, že aj preto som robil tento kanál Investovanie pre začiatočníkov, lebo veľa ľudí sa pýta a nevie, ako začať. Čiže je dobré, ako začať. No. Ako sa hovorí, každý investor má inú povahu, niekto bez myhnutia oka znáša prepad, iný má stres a úzkosť už pri strate nejakých 10 eur. Nastáva panika. Pomáha nejak metafyzika človeku lepšie spoznať samého seba, aby zistil, že aká investičná stratégia, či je preňho vhodné niečo agresívnejšie alebo konzervatívnejšie skutočne sedí k jeho energii a povahe? Určite áno, pretože v bázi technike a aj Čimen techniku využívame na strategické konanie, že strategicky čo a ako, ale hlavne keď sa pýtal na tú povahu, tak každý človek je aj iný. My máme určité elementy, to znamená, niekto má veľa ohňa, ešte máme ohnivý rok, to znamená, že je to človek impulzívnejší, ide do vecí trošku agresívnejší vo veciach a naopak niekto, kto má možno veľa kovu alebo veľa zeme, je konzervatívnejší. Ale nemôžeme to povedať úplne len na základe elementov, pretože my máme v bázi technike 10 tzv. Profilov. Taký najviac odvážny by som povedala, ako si povedal, taký, že ísť do nových vecí, byť taký trošičku viacej naklonený, je profil inovátor.
to je vyslovene človek, ktorý miluje nové veci, nové príležitosti. Tam si treba dávať veľmi pozor, aby naozaj neprešvihol nejakú tú hranicu, lebo najviac dokážu riskovať až bezhlavo. A naopak taký analýzer, to sú ľudia, ktorí veľmi veľa informácií potrebujú. Potrebujú napríklad vedieť o tej veci do hĺbky a sú to skôr konzervatívnejšie typy ľudí. Nie sú také rýchle ako napríklad analýzer. Máme 10 druhov, takže každý z nich, jeden má svoju povahu a každý z nich inak reaguje na tie trhy. Takže vždycky odporúčam, ak niekto ide do nejakej investície alebo chce niečo nakúpiť, vidím, aký je rok, vidím, aký má profil, aké má elementy a upozorním ho, aby to nebolo úplne, že cez čiaru a potom neplakal, že išiel naplno a veľa stratil, ale naopak, aby aj keď má napríklad tú konzervatívnejšiu povahu a bojí sa, tak nech si nájde človeka, ktorý mu s tým pomôže, dá mu relevantné informácie a nech ho prevedie, lebo má ten potenciál, ale je konzervatívnejší a ide s menším rizikom a samozrejme investovať vždy, hovorím, len toľko peňazí, pre ktoré vieme, že keď napríklad pôjdem večer si lahnúť do postele, ako aj môj učiteľ vraví, tak môžem s kľudným svedomím ísť spať, aj keby sa niečo stalo. Takže nie je také, čo máte na živobytie a potrebujete na bežný chod domácnosti, určite nie ísť investovať, ale pomaličky si tvoriť nejaké také malé základné veci. A na to sú ľudia experti ako tí, ktorých vedia v tom navigovať a pomôcť. Určite tiež hovorím ľuďom aj v mojich edukačných videách, že najprv musíš mať finančnú rezervu, až potom môžeš investovať. Nie, že máš 1000 eur a ty hneď dáš do nejakých investícií, čiže je tam nejaký ten postup, mať tú rezervu a potom si rozdeliť to portfólio, máš tie nejaké investície, ktoré sú stabilnejšie ako ETF, ktoré sa hýbu pomaličky, ale prinášajú ti nejaký ten profit plus nejaké to percento malé dáš aj do tých rizikovejších, ale určite nie je vhodné dať všetko do rizikových alebo zase všetko do nejakých konzervatívnych. Že nejaký ten balans, ako aj vo Feng Shui proste musíš mať, aby ti to fungovalo a lepšie je o tom si niečo zistiť. A tak ako hovoríš, každý musí investovať tak, aby vedel dobre spať. Pokiaľ to máš tak, že nemáš s tým problém, tak je to pre teba fajn. Viem, že ty konzultuješ veci aj s nejakými buď podnikateľmi alebo ľuďmi z biznisu, bez toho, aby sme menovali nejaké konkrétne mená, s akými nejakými problémami alebo otázkami za tebou chodia v oblasti financií alebo kariéry títo nejakí podnikatelia najčastejšie a aké hľadajú odpovede z pohľadu metafyziky alebo Feng Shui? Tak áno, ja mám dosť veľkú základňu mojich klientov, podnikateľov, ale taktiež aj investorov. Úplne najčastejšie, s čím sa stretávame, je vyberať si správnych ľudí do tímu na základe budget tabulky, pretože my môžeme mať nejaký zámer, môžeme mať nejaký plán a ten daný ďalší človek potrebuje byť v súlade s nami, a aby nám tá spolupráca išla. Takže či už je to na spoluprácu, keď si hľadajú nejakých spolupracovníkov, alebo do tímu ľudí. A veľmi veľa mám podnikateľov, ktorí majú svoje prevádzky, majú svoje biznisy a hľadajú ľudí na určité pozície, tak tam najčastejšie vyberáme na základe dátumov narodenia, keďže dostanú životopis, tak mám čísla, pozriem si, že či ten daný naozaj človek, ktorý chce na tú danú pozíciu, na ktorú sa prihlásil, má predispozície uspieť, vie zapadnúť do kolektívu a vie tam napríklad pracovať. Toto je najčastejšie, čo robím s ľuďmi, ale samozrejme riešime aj kancelárie, usporiadanie priestoru, výber napríklad vhodného priestoru na podnikanie. To sú ďalšie veci, ktoré riešim s mojimi klientmi a samozrejme v neposlednom rade sú to správne dátumy, keď idú podpisovať veľké zmluvy, veľké dokumenty, nejaké veľké veci, otváranie prevádzky a tak ďalej, spustenie nejakého projektu nového, tak tam zase vyberáme presne ten čas. Takže je to naozaj rôzne od podnikateľa k podnikateľovi, ale aj s investormi. Ale pozor, nedávam nikomu dátumy, aby podal športku, alebo robil nejaký hazard, pretože na toto sa metafyzika nevzťahuje. Naozaj treba to brať, že je metafyzika na správne načasovanie a správne naladenie sa na tú energiu a nie na to, aby sme vyhrali. Je to pomôcka, nie je to záruka. Presne tak, je to pomôcka. To je ako investovanie. Investovanie môžeš tiež robiť, ale nie je to zaručené. Prináša za sebou riziko ako všetko. Čiže aj to ľudia, keď hovoria, veríš tomu alebo neveríš, je to pomôcka.
keď mi to pomôže, je to fajn, ale zaručené to nikdy nemáš. Nič nemáš nikdy zaručené, takže pokiaľ to pre teba funguje, používaj to, pokiaľ to pre teba nefunguje, tak si môžeš nájsť niečo čo ti v živote funguje. Ale viem, že si spomínala, že aj napríklad Donald Trump má tú pracovňu, myslím, že ovalnú podľa Feng Shui zariadenú. Ja viem, že teda v Číne, v Japonsku je to obrovské. Však Feng Shui, to všetky budovy sa robia podľa toho. Je to staré čínske, neviem koľko tisíc rokov umenie, nie? Že používa sa to aj vo svete. Nie je to len také, že my sme si to tu vymysleli. Ale... No alebo niektorí ľudia si myslia, že však to je čínske umenie, tak to funguje len v Číne. Ono to nie je pravda, lebo tá energia je všade okolo nás. Či je v Amerike, či je v Malajzii alebo na Slovensku. Energiu máme všetci rovnakú, ovplyvňuje nás tie vplyvy, niekoho viac, niekoho menej. Myslím podľa toho, v akom on je cykle a aj my, v akej sme, by som povedala, v tom pásme. Aj na základe toho určuje sa svetová ekonomika, kde sa bude dariť, lebo vždycky máme určité cykly, tak ako aj v investičných máte bičie, ako sa to volá, trhy alebo medvedie, takže aj tuto sú také určité cykly, že raz sa darí Európe, potom Amerike, potom zase tej juhovýchodnej, to znamená, že tá energia podporuje a naozaj sú mnohé mestá aj v Londýne, aj v rôznych iných štátoch postavené celé štvrte na základe princípoch Feng Shui a tam proste vidíte, kde sú tie budovy, investičné budovy, banky, bankári, naozaj používajú to rôzni ľudia, vplyvní ľudia a ja mám klientov, ktorí samozrejme nemôžem menovať vplyvných na Slovensku a používajú tieto techniky a preto sú tam, kde sú. Sa im darí. Je to rozšírené. Žijeme v takej dobe plnej ekonomických zmien a iných zmien, také trošku neistoty a veľkého informačného šumu, keď máš strašne veľa informácií, až viacej ako potrebuješ. Akú rádu by si dala z pohľadu nejakej čínskej metafyziky začínajúcim nejakým investorom? A ako si v tomto chaose udržať nadhľad a nenechať sa strhnúť nejakou davovou psychózou? No začala by som úplne jednoducho začať tým priestorom, v ktorom bývame, kde pracujem, čo mám okolo seba, aby som tam nemala chaos. A veľmi, veľmi dôležité je kvalitný spánok. To znamená, že zase z pohľadu Feng Shui je dôležitá spálňa, kde si človek oddychne, kde môže relaxovať, kde môže meditovať, môže robiť rôzne cvičenia, či už Qigong, Tai Chi alebo jogu. To je úplne jedno dýchové cvičenia na ukľudnenie tej mysle. Ako som spomínala, máme 3 vrstvy a energia človeka je práve spojená s tým, že ak máme kvalitný priestor, kde sa kvalitne vyspíme, načerpáme energiu, takže žiadne zrkadlá oproti posteli, nohy von dverami, malé izby, kde je naozaj ten energetický prievan a veľa yangovej energie, vtedy sa človek nedokáže ukľudniť a potom naozaj je zahltený, ešte viacej chce informácií a je úplne v takom strese, v chaose, že my potrebujeme vyrovnávať, keďže máme teraz veľmi silnú yangovú energiu, yangový energetický rok, konika, taký Mustang, keď si červený predstavíte, fičí úplne na plné obrátky pol roka za nami a neviem, kedy prešiel, tak my potrebujeme vyvažovať aj v tom našom priestore a dávať sa do tej polohy toho yinu, lebo princíp celej metafyziky je o yine a yangu, aj všetky elementy sú. To znamená, že ak som aktívny, takej tej rovnováhe. Áno, o tej rovnováhe. To znamená, ak som aktívny, pracujem, vyjednávam, komunikujem, tak potrebujem naozaj si nájsť aj ten čas a mať ten priestor, tú spálňu s pevnou stenou za hlavou, posteli, ukludniť sa opäť žiadne skrinky, steny, rôzne šikmy nad hlavou, aby tá myseľ sa dokázala uvoľniť, oddychnúť si a tým pádom úplne inak človek potom funguje a nenechá sa tak ľahko strhnúť do toho chaosu, ako si vravel, do toho informačného kadejakého smogu. Dneska je to veľmi ťažké so sociálnymi sieťami a všetkými tými informáciami, ktoré dostávame, keďže aj ja vidím, že ľudia sú apatickí niekedy aj k investovaniu alebo k tomu, ako začať, lebo vlastne si myslia, že všetko je to zlé a všetci ich klamú a tým pádom, že máme veľa tých informácií, vlastne je taký ten trošku chaos okolo nás, že niekedy je lepšie na to sa pozrieť s chladnou hlavou a k tomu určite nám pomôže aj priestor alebo nastavenie mysle, aby sme trošku vedeli skľudniť. A Monika, tak ty vedieš vlastnú platformu, ako sme spomínali, kurzy a klub
metafyziky na viacerých platformách, kde učíš ľudí tieto systémy chápať prakticky a tak racionálne. A ak by niekto z mojich divákov dnešný rozhovor zaujal, chcel by sa na to pozrieť hĺbšie, napríklad ako si nastaviť priestor pre lepší biznis, povedz, kde ťa nájdu a ako by ťa mali kontaktovať a čo by si im teda odporučila. Ja fungujem hlavne na sociálnych sieťach, ako je Facebook a Instagram. Na Facebooku mám stránku Feng Shui zdravé bývanie, pretože som začala práve s technikami Feng Shui a usporiadaním toho priestoru, takže môže začať sledovať túto stránku, pozerať, či to s ním rezonuje. Ak naozaj niekto už konkrétne rieši nejakú vec, tak môže sa so mnou spojiť na konzultáciu a preberieme daný jeho konkrétny zámer, plán a cieľ, ktorý chce robiť. A ak sa niekto rád učí, vzdeláva a zaujala ho táto téma, tak mám, ako si spomínal, aj Akadémiu čínskej metafyziky, sú tam aj veci zdarma, napríklad fantastické video, 5 spôsobov, ako zvýšiť svoj obrat pomocou priestoru. Nebojte sa, úplní laici to zvládnu, lebo tam naozaj si zameriate jednoducho sektor, ktorý potrebujete a v ktorom môžete pracovať a môžete nájsť tých 5 spôsobov, ako zvýšiť možno obrat, príjem a potom môžete aj následne investovať, keď tie peniažky budú väčšie. Takže mám tam aj zdarma veci, takže môže niekto prísť aj do akadémie, popozerať si a samozrejme aj platené ako klub metafyziky s Monikou, kde na týždennej báze ukazujeme každý jeden deň, aký má potenciál, ako ho využiť a je to naozaj aj pre laikov, aj keď tam je množstvo takých vecí, možno pre úplne nového človeka neznámych, ale ja to vysvetľujem takou ľudskou rečou. Vždy, keď sa začneme niečo nové učiť, či už šoferovať auto alebo variť, tak potrebujeme pomaličky dostať ten jazyk do uši a potom už tie veci idú rýchlejšie, chápeme tomu a môžeme to využívať pre svoj prospech každý deň. Takže naozaj sa nemusíte toho báť, že potrebujete vysokú školu, ale sú tam jednoduché rady, tipy, triky, ako začať a využívať to aj napríklad aj pri investičných veciach, cez ten priestor, vidieť tie príležitosti a možnosti zvýšiť váš príjem, obrat, keď potom túžite napríklad. Aj zdravie, prácu, vzťahy a tak ďalej. My sme na kanáli Investovanie pre začiatočníkov, čiže sme sa viacej venovali tomu investovaniu, ale určite v tvojom klube môžu ľudia nájsť aj tie ďalšie aspekty života a viem, že ty si na to odborník, keďže sa tomu venuješ dlhé roky a je to tvoja plnohodnotná práca. Ďakujem ti veľmi pekne. Na záver by som sa ti chcel veľmi pekne poďakovať za skvelý rozhovor, aj za tvoj čas a za to, že si nám priniesla úplne nový, nejaký ten netradičný pohľad na prepojenie Feng Shui, energie a nejakých tých osobných financií. Určite to nie je tradičné na spájať investície a Feng Shui, ale určite to aj to funguje. A tak ti patrí veľká vďaka. Ak váš názor na nejaké prepojenie Feng Shui a financií dajte mi vedieť dole v komentároch a nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom podcaste. A ja veľmi pekne ďakujem za pozornosť a za pozvanie. Teším sa niekedy na budúce.